Vítajte pri počúvaní zápisníka klubu knihomilov. Jaro Varchola napíše dnešný zápisník klubu knihomilov. Ja vás predstavím ako spisovateľa a predstavím vás ako spoluautora podcastu Kvantum ideí, ale ja viem, že ak to tak môžem povedať, že ste ďaleko viac, ale tým nechcem uraziť žiadneho spisovateľa samozrejme. Ale čo ste teraz aktuálne, tak to sa priznám, že neviem. Stále vás vnímam ako vedca, ale neviem, či ste stále pôsobiaceho aj na akademickej pôde, tak skúsme to takto. Čo momentálne zamestnáva Jara Varcholu? Stále som vedec, by som povedal, tak sa cítim, že som vedec. Ale momentálne na univerzite nepracujem, ale učím na bilingválnom gymnáziu C.S. Lewisa. A je to taký part-time a pracujem na druhom part-time, ale stále píšeme vedecké články aj s mojím spolupodcasterom neurovedcom Petrom Jedličkom. A aj tieto dni proste máme jeden už v review procese a na ďalšom pracujeme, čiže stále sa venujem vlastne vedeckému výskumu. My sme sa dnes stretli, aby sme predstavili vašu knižnú novinku, Nekonečno je teraz. Stretávame sa pár dní pred jej vydaním, čiže ešte ste ju v podstate ani v rukách nemali. Ale ako vyzerá, tak to veľmi dobre viete. Kniha má nádherné ilustrácie, takže skúsme ju najskôr tak vizuálne predstaviť. Tak ale za tie nádherné ilustrácie musím ďakovať môjmu kamarátovi Mišovi Žákovi, ktorý je vyštudovaný architekt. A paradoxné je, že on nikdy v Oxforde nebol, ale ja som tam bol minulý rok, keď som knihu dokončoval a poslal som mu moje obľúbené fotografie z miest, ktoré mám rád a ktoré sa nejako spájajú s tou knihou. A on podľa tých fotografií ich nakreslil. Takže za ilustrácie vďačíme Mišovi Žákovi. Teraz ste už naznačili, kde sa kniha odohráva a ona nás zoberie do toho oxfordského prostredia. Ale kým sa tam dostaneme, ja túto vašu knihu nemôžem nazvať literárnym debutom. Vy ju nazývate ako? Je to pokračovanie niečoho, čo ste už kedysi začali, alebo vnímate sa ako autor, ktorý ešte len prichádza na knižný trh? Neviem, či náražete na to, že som pod pseudonymom napísal ešte predtým jednu knihu. Áno, napísal som. A je to, pre mňa je to samostatná kniha, ktorá nijak nenadväzuje, ale je tam taká hračka, že tá hlavná postava sa volá rovnako. Čiže teoreticky by to mohlo byť tak autobiografické a v niečom je tá hlavná postava taká najviac podobná mne, ale pre mňa je to úplne samostatný príbeh, ktorý nejako nesúvisí s tým predtým. Tu narážam na to, že keď som si v závere knihy prečítala, ako ďakujete Slovartu za to, že nadviazali na prerušenú spoluprácu, tak som hneď začala googliť, lebo tú vašu knihu spred to už je fakt mnoho rokov, tak môžem povedať, že tu som nezachytila a túto som už mala možnosť prečítať si. Čiže ja tak v skratke poviem, že sa odohráva v tom oxfordskom prostredí a hlavným hrdinom je Oliver, tak ako je tá postava z predchádzajúcej knihy, ako ste pred chvíľočkou spomenuli. A ja viem, že vždy asi každý spisovateľ sa s tým stretáva, ale vidím tam určitú paralelu aj s tým vašim životom. Tak skúsme najskôr takto. Do akej miery váš osobný život motivoval k napísaniu tejto knihy? No, tak určite ma motivoval veľmi, lebo tá kniha sa odohráva presne v Oxforde. Snaží sa priblížiť čitateľom takéto elitné akademické prostredie, ktoré som mal to šťastie zažiť. Tiež som v Oxforde rok študoval. Takisto ako tá postava som študoval filozofiu vedy, ale samozrejme mnohé veci sú tam zmenené, ale ja si tak myslím, že človek môže písať o tom, čo zažije, čo tak dobre pozná, má nejaký nadhľad na to. Čiže preto si myslím, že keď som písal tú knihu ešte dávnejšiu, tú prvú, tak vtedy som bol ešte iba vysokoškolák, taký čerstvý, tak som nemal na mnohé veci nadhľad, čiže som o tom doslova nemohol písať. Mohol som písať, tam je ten Oliver ešte stredoškolák, čiže mal som nadhľad iba na ten stredoškolský život a teraz ako už prešlo viac času, tak mám to nejaké akademické prostredie zažité a ako ste spomínali aj ten podcast Kvantum ideí, čiže aj tá práca na univerzite ma stále udržuje v tom, že čítam hrozne veľa kníh z vedy a z filozofie a tak to sa odráža aj na tej knihe. Odráža sa veľmi. Ja sa priznám, že keď som ju dostala z vydavateľstva do rúk, tak v prvom momente ma prekvapila kombinácia slov filozofický román. A to si hovorím, že čítala som ja niekedy nejaký filozofický román. Je to kniha, ktorá nás naozaj zavedie medzi inteligentných mladých ľudí, ktorí radi filozofujú a ktorí radi rozoberajú tú existenciu života. A ja po dočítaní tejto knihy som si povedala, že neviem, či si viac niečo môžem prijať pre svoje deti, ako to, že by som im raz dopriala takéto akademické prostredie. A potom si hovorím, ale tak otázne je, do akej miery je to reálne. Jaro Varchola zažil takýto Oxford plný diskutujúcich, múdrych mladých ľudí, ktorí nepotrebovali piatky v krčme prepiť, ale skôr prediskutovať?
Tak nezažil som to všetko úplne v Oxforde. A že ja, ako som spomenul, tam som bol iba rok a v tom románe je tam tá postava 3 roky, ale mal som to šťastie zažiť aj iné takéto super intelektuálne prostredia tuto na Slovensku, čiže sa to tak prelína a niečo súvisí aj s kolegiom Antona Neuwirtha, kde bude moje uvedenie knihy, a že aj tam som zažil úžasnú komunitu a tiež úžasné filozofovanie do noci. A mal som to šťastie akože na dobrých kamarátov, na životných mentorov, kde sme sa proste rozprávali o knihách a my sme zažili ako stredoškoláci ešte takú úžasnú vec, že mali sme, že filozofická noc a normálne sme sa bavili presne o takých záhadách existencie, o veľkých otázkach a reality doslova, že celú noc do východu slnka, čo sa málo komu podarí zažiť, čiže mal som to šťastie to zažiť. My sme sa pôvodne stretli najskôr v knihkupectve, potom tento zvuk zbíjačky nás priviedol do prezidentskej záhrady, ale keď sme sa stretli v knihkupectve, tam sme vašu knihu ešte samozrejme nenašli a nevideli, lebo ešte nie je vydaná, ale keď tam raz bude, opäť narážam na to, že je to filozofický román, v akom oddelení ju nájdeme? Je to určite beletria, je to hlavne príbeh, ale samozrejme tým, že je z akademického prostredia, z takého elitného akademického prostredia z Oxfordu, tak sa tam rozoberajú veľké myšlienky a kladú sa veľké otázky a aj v rámci spätnej väzby od jedného z mojich beta readerov som dostal takú spätnú väzbu, že nehoďte tam, takto to doslova povedal, že to tam niekedy iba tak spomenieš, že číta to, tá hlavná postava Oliver sa volá, že to tam trošku rozvedne, má čitateľ z toho zážitok a mne to prišlo ako veľmi fajn nápad, aj niečo, čo mi je blízke, čo stále robím aj ako univerzitný učiteľ alebo ako autor podcastu, ktorý rozoberá vedu a filozofiu. Takže mne to prišlo také blízke, že to tam je. Ale je to v prvom rade príbeh a určite to bude v slovenskej beletrii. Neviem, mne to prišlo možno ako kreatívnejšie, ako taký väčší zážitok to písať. Aj bolo vždycky môjim snom napísať filozofický román, ako si s kamarátmi robíme srandu, že najlepší filozofický román v slovenskej histórii, lebo žiadny nepoznáme, ktorý by sa takto klasifikoval. Takže je to určite román, že tá filozofia je tam sekundárna, že to, o čom sa tie postavy rozprávajú a čo prežívajú, čo riešia, tak to pre mňa snažil som sa, aby to verne odrážalo tie skutočné myšlienky tých veľkých filozofov, spomína sa tam Kierkegaard, Leibniz, Aristoteles a ďalší. Einstein sa tam zabral teória relativity, kvantová fyzika trochu, ale to je všetko vedľajšie, to je iba realistické vykreslenie toho prostredia, ale v prvom rade je to príbeh tých postav. Bol aj váš pôvodný zámer taký, že ste chceli napísať knihu, ktorá patrí do toho žánru beletria? Nemali ste nikdy ambíciu a chuť pustiť sa do nejakých filozofických úvah alebo vedeckých kníh a podobne? Mám takú ambíciu, že do budúcna, do také ďalekého budúcna mám, ale mal som takú túžbu napísať niečo také kreatívne. Mne sa páči tá voľnosť, že sa s tým dá vyhrať, že keď človek píše nejaký vedecký článok, tak musí všetko ocitovať, naštudovať si hrozne veľa vecí, čo vlastne robí aj pri beletrii, ale môže s nimi narábať tak trocha voľnejšie. Čiže áno, ja som mal motiváciu napísať beletriu, lebo mne sa páči, že aj ja mám veľký zážitok z mnohých dobrých kníh. A je to také, že ako sa vraví, že to, nie je to iba fráza, je to pre mňa úplná pravda, a že keď človek číta tie iné romány beletrie, tak má možnosť prežiť iný život. A ja sa niekedy doslova tak začítam, keď je tá kniha úžasná, že mám ten flow a ten pocit a niekedy mám ozaj pocit, že som prežil roky života a to bolo pár hodín, čo som to čítal. Čiže niektoré knihy ma veľmi ovplnili v tom, že wow, že ja by som chcel napísať niečo, čo v tých ľuďoch vyvolá. Tak neviem, či sa to podarilo, ale áno, chcel som napísať nejaký príbeh, ktorý môžu ľudia prežiť. Kto ho môže prežiť? Máte pred sebou aj toho čitateľa svojej knihy, pre ktorého ste to písali? Tak asi ideálny čitateľ je človek, ktorý je zvedavý, ale pre mňa takých ľudí je väčšina. Väčšina ľudí sú zvedaví, skoro každý človek sa pýta otázky prečo, ako. Ale možno už to nerobíme tak často, ako keď sme boli malé deti, ale stále to nás niekde vnútri je. A aj vďaka tomu podcastu a na univerzite som stretával mnoho takých ľudí, ktorí sú takí, ako sa to povie, takí vnútorne, fundamentálne zvedaví. Čiže je to pre takých ľudí, ktorí sa radi pýtajú otázky a neboja sa pustiť do niečoho, čo zdanlivo nemá praktické využitie alebo nemá konečnú odpoveď, ale je to skutočné, týka sa to proste nás všetkých. Teraz vám ukradnem také slovo, ktoré aj vy v knihe používate, tie naše bubliny, že každý si žijeme v nejakej tej svojej bubline, v ktorej nám je dobre a v ktorej sme komfortní. Takže vaša kniha nie je pre nejakú určitú bublinu, pokojne môžeme vystúpiť aj z tej svojej komfortnej zóny.
Ja dúfam, že áno, že sa tam prelína, že je to kniha veľmi interdisciplinárna. A aj to, že tie postavy, jedna študuje literatúru, druhá filozofiu, ďalší je bližšie vede. A že to je aj ten môj pozitívny zážitok z toho intelektuálneho prostredia je, že najkrajšie veci a najlepšie diskusie vznikajú, keď tí ľudia sú proste z rôznych prostredí a pozerajú sa na realitu inak, lebo proste svet okolo nás je veľkým tajomstvom, ktoré nás určite presahuje a nevieme o ňom veľa, vieme o ňom strašne málo a pritom každý odbor vie niečo iné trochu a keď sa ideme baviť o tom dôležitom, o tých veľkých otázkach, prečo, tak je to veľmi obohacujúce, keď tí ľudia sú práve že z rôznych bublín. A to je pre mňa jedna z úžasných predností Oxfordu alebo napríklad na Slovensku kolegie Antona Neuwirtha, že spája ľudí, ktorí študujú rôzne veci. Že také nešťastná vec v slovenskom univerzitnom prostredí je, čo som aj ja zažil, že tí študenti sú akože fajn, zvedaví ľudia, ale ako je ten systém nastavený, tak medici sa stále stretávajú iba s medikmi, právnici iba s právnikmi a architekti iba s architektmi a je to strašne ochudobňujúce, že prichádzajú o veľký rozmer toho poznania. Ale Oxford prirodzene tým, že mieša tých študentov do tých collegeov, čo je takých domov, kde majú spolu jedálen, spolu knižnicu a tá college sa naschvál snaží namiešať svojich študentov, aby boli z rôznych odborov, tak tam proste príjete na obed, na večeru a vedľa vás sedia ľudia, ktorí sú absolútne zapálení pre niečo absolútne iné, čo vy študujete. A to je veľmi super. Ja si vôbec nemyslím, že by tieto filozofické témy mohli niekoho odradiť. Skôr mám taký pocit, že v poslednej dobe je to tak, že ste sám autorom vedeckého filozofického podcastu. Ja mám pocit, že toto je niečo, čo si nachádza stále viac svoju cieľovku, čo je skvelé. Čím si vysvetľujete to, že nás to, ja nehovorím, že zrazu, ale že nás zaujíma táto existencia bytia a filozofovanie nad všetkým? Ja si to vysvetľujem tak, že teraz som zabol, že ktorý súčasný filozof povedal, že žijeme vo veľmi filozofickej dobe a podľa mňa jedna z príčin toho je aj to, že veda funguje stále lepšie a úžasne, ale príliš komplikovaná. Že dnes rozumieť svetu z pohľadu vedy si vyžaduje desiatky rokov štúdia. Že ja ako fyzik už nerozumiem top veciam v chémii alebo v biológii. A akože iba do istej časti im rozumiem, ale proste nemôžem sa zúčastniť konferencie v nejakém inom odbore, lebo sa tam stratím, že v tých detailoch, čo rozoberajú, aké metódy používajú. Že tá veda je fakt komplikovaná a ako napísal Jostein Gaarder, to bola tiež kniha, ktorá ma ovplyvnila niekedy dávno, Sofín svet, a tak proste každý človek je prirodzene filozof, lebo každý človek sa musí spýtať otázku prečo a musí na ňu odpovedať. A keď niekto povie, že nemá to zmysel, aj to je odpoveď, že zlá odpoveď, ale je to tiež odpoveď. A každý sa musí spýtať, že čo je zmysel môjho života, ako strávim ten môj život. Na to sa nedá neodpovedať. Proste len tým, že žijeme, na to odpovedáme. Takže každý z nás je filozof, to rada počujem, lebo ja keď som siahla po vašej knihe, tak si tak hovorím, že do Leibnizovho spolku by som nepatrila. To je tiež teda taký odkaz na vašu knihu, kde sa tá oxfordská mládež združuje v spolkoch na základe toho asi koho diela študujú a rozoberajú. Ale tá kniha, ako vy hovoríte sám, že to nie je len táto filozofická rovina. To nie je o tom, že teraz musím mať vedomosti o tom, aby som vedela porovnať Leibniza s Kantom, alebo ja neviem s kýmkoľvek. Ja mám dnes mi pocit, že ten váš román nadobúda až taký detektívny nádych a hlavne je tam pre mňa veľmi dôležitá myšlienka toho tajomna. Možno teraz tiež je to pre vás otázka skôr nie ako pre vedca, nie ako spisovateľa. Čím nás to tajomno tak priťahuje? No, pretože je tajomné a pretože je to pravda. A že to si musíme uvedomiť, že my možno spadneme do takého toho bežného a nežijeme v kontakte s tajomstvom každý deň, lebo proste žijeme v povinnostiach a v vzťahoch a to je všetko fajn veci, ale keď sa na chvíľu zastavíme a zamyslíme sa, zistíme fakt, že nevieme odpovedať na úplne základné veci. Nevieme, prečo existujeme, odkiaľ sa vzdal svet, čo je jeho zmysel, prečo tá veda funguje, prečo matematika funguje. Nikto nikdy číslo nevidel nikde a predsa tie čísla dokonale opisujú. Môžeme ich použiť na predpovedanie, na teórie. Proste tajomstvo je pravda. My žijeme... Náš život, naša existencia je tajomstvo. Náš svet je tajomstvo. Len na to bežne zabúdame, ale preto to priťahuje, lebo aj to si myslím, že dobrá filozofia sa preto zachová, lebo nejako rezonuje s tým, čo je pravdivé. A pre mňa tajomstvo rezonuje s tým, čo je pravda o našej existencii. Veľa tých filozofických úvah, ktoré v knihe sú... Ja som ich tak vnímala, že vami reálne zažité.
ale neviem, do akej miery čerpáte, a teraz nemyslím len z toho oxfordského života, ale z akéhokoľvek akademického pôsobenia, alebo možno aj z prípravy vašich podcastov, sú všetky tie filozofické myšlienky, ktoré vkladáte do kníh, niečím, čo ste vy aj reálne zažili? Áno. Dokonca by som povedal, že to je iba taký vrchol ľadovca, že človek počas toho štúdia narazí na množstvo, na stovky kníh. Že ja si už aj nepamätám posledný moment, kedy som bol niekde vonku, aby som v batohu nemal nejakú múdru knihu v úvodzovkách, aj teraz nejakú mám. A v tom je ten podcast presne super, že ma tak motivuje stále čítať, stále sa vzdelávať a hovorím, mám šťastie, že som obklopený ľuďmi, s ktorými to potom môžeme zdieľať, diskutovať, že stále máme nejaký mini knižný klub, nejaký filozofický, aj keď sa niekedy stretávame veľmi zriedka, ale stále je to živé. Čiže áno, tých úvah je... Toho, čo som čítal o filozofii, je ešte oveľa väčšie množstvo. Toto je iba niečo, čo sa hodilo k tomu románu. A teraz som zvedavá, že akú knihu máte so sebou. Fakt máte vždy so sebou nejakú knihu, ktorú otvorte, čo ja viem, teraz cestou v MHDčke? Áno, aj teraz predtým, ako sme sa stretli, pred tým nahrávaním, tak som čítal, ešte som mal čas, tak som si sadol v kaviarni a som čítal. A teraz mám, že ako vznikajú spomienky. Je to taká neuropsychologická kniha. Takéto veci stále nejaké čítam. Alebo jeden ten môj spolupodcaster je neurovedec a druhý filozof, čiže k tým mám najbližšie k takýmto témam. Zápisník klubu knihomilov. Dnešný zápisník klubu knihomilov píše Jaro Varchola. Rozprávame sa o jeho knihe Nekonečno je teraz, ktorá práve teraz prichádza do knihkupectiev. Že čítate veľa, Jaro, to mi je úplne jasné a ani si to inak ani neviem predstaviť. Dokonca mám pocit, že asi nie ste ani ten typ, čo má nejaké elektronické verzie kníh, ale ste doma zasypaní knihami? Áno, akože som taký klasický človek, ktorý má rád knihy, kupujem ich rýchlejšie, ako ich čítam, ale áno, oveľa radšej mám v podobe papierovej, fyzickej, ale mám samozrejme aj nejaké e-knihy, ale hovorím, väčšinou je to v tej fyzickej podobe. A čítam nie iba, aby si nemysleli poslucháči, že iba tie odborné, ale čítam, mám rada aj romány, aj keď som bol študent, tak som ich čítal veľmi veľa, že dokonca niekedy, že 50 ročne, ale teraz už čítam menej, že možno tak 10 románov, ale stále ma bavia takéto súčasné romány a posledné roky som sa ich snažil čítať po slovensky práve preto, aby som mohol písať po slovensky a tak som čítal aj keď zahraničné, tak v slovenskom preklade. Lebo vás tak predstavujem tiež, keď sa budem odvolávať na váš román, ja si vás viem predstaviť v nejakej tej oxfordskej knižnici s nejakou knihou niekoľko stovák rokov starou v prekrásnej koženej väzbe so 4 vydaniami na celom svete s takýmito nejakými kúskami. Jaro, keďže máte veľa načítané a veľa prediskutované, prečo ste mali napríklad potrebu do tej svojej knihy, keď predstavím hlavných hrdinov, tak to je určite Oliver. Je to Hana, je to Patrik, sú to mladí študenti, ktorí buď študujú alebo prišli na nejaký krátky pobyt do Oxfordu a vedú svoj spolok, konkrétne Leibnizov spolok, kde rozoberajú diela a v tomto prípade u vás najmä vymysleného stredovekého mysliteľa. A ja som celý čas, ako som to čítala, som premýšľala nad tým, čo vás k tomu viedlo, aby to bol niekto vymyslený, keď tá ponuka tých, ktorí tu reálne nechali stopu, je veľká. To je síce veľký spoiler, čo ste teraz dali, že je vymyslená, lebo možno mi na to čitateľe neprišli tak skoro. No pretože ona je vymyslená, ale je to tak... je takou syntézou toho, čo povedali mnohí tí stredovekí filozofi. Ale samozrejme urobil som to z takých toho kreatívnych pohnútok, že mi to dáva takú možnosť proste tváriť sa, že som stredoveký filozof a spracovať tie myšlienky nejako inak kreatívne. A samozrejme, keď má človek veľa načítané, tak zároveň má tú výhodu, že má nadhľad a že žije v 21. storočí, čiže ľahko sa proste môže približiť tomu, čo hovorili v 15. storočí, lebo vďaka mnohým velikánom pred nami máme oveľa viac poznania k dispozícii. A čiže preto, z takýchto kreatívnych pohnutok. Že rád čítate, to je jedna vec. A keď sa človek dostane na tú opačnú stranu, že píše, tak nie vždy to môže možno prináša taký pôžitok ako to čítanie a nie všetci to vieme a nie všetci máme vôbec chuť sa do toho pustiť.
Aké je to zrazu byť na tej opačnej strane? Že nečítate, ale píšete a aj keď máte určite skúsenosti s písaním, ale skôr si to tiež spájam s vedeckou činnosťou ako s takouto. Ako sa Jarovi Varcholovi písalo? Písalo sa mi dobre. Lebo som na to mal čas, že zhodou okolností sa proste stalo, že som chvíľu nepracoval a mal som teda, že to bol hlavný motivátor toho napísať, že som proste dal si taký polročný sabatikál, bol som 5,5 roka na univerzite, popri tom som stále mal nejaký part-time, robil na nejakých projektoch, podcast. Jednoducho som trochu vyhorel v zmysle, že akože nič strašné, len proste som už bol z toho unavený a strácal som takú radosť, stalo sa mi to viac repetitívne, aj keď mnohom to bolo akože super, tí študenti boli stále úžasní a stále proste dokázali dať zvedavé otázky, ale ja som sa cítil, že ma to až tak neposúva, že už predsa učím 5 rokov to isté, tak som si na chvíľu dal pauzu a zrazu som niekde objavil zápisky z covidu, ešte keď boli tie prvé lockdowny, keď proste o 8 bola večierka takáto celospoločenská v celej krajine, tak som večer mal nejaké nápady, ale potom som myslel, že to napíšem už vtedy v roku 2021, ale potom prišiel semester, učilo sa online a ja som znova sa cítil, že OK, nie je na to takýto pokoj. A tak som to zrazu teraz, keď som mal ten sabatikál, som to neplánoval, ale zrazu som objavil svoje poznámky a povedal som, že to je celkom fajn, celkom sa mi to páči, tak som sa do toho pustil a akože máte pravdu, že to písanie nie je vždy zábavné, ale v mnohom je, že mne sa to páči, že možno keby som sa živil a písal non-stop, tak možno by som to vnímal inak, ale takto po dlhom čase niečo kreatívne písať je super. A niekedy najdivnejšie na tom písaní je, že niekedy som proste večer, keď celý deň som písal som často v kaviarniach, mám rád taký ten šum okolo, a tak som sa cítil taký zmetený z tej reality, lebo som celý deň bol hlavou mysľou niekde úplne inde. Bol som v tom vymyslenom Oxforde, v tom vymyslenom príbehu, proste s tými fiktívnymi postavami, ktoré sú v niečom inšpirované reálnymi, ale predsa len je to fiktívne, že je to taký zvláštny, divný pocit, taký tajomný možno, že čo sa to vlastne deje. A je to super. Neviem, mne sa to páčilo písať, bol to fajn čas. Čo bolo základom toho? Vy ste vedeli, že budeme v tom oxfordskom prostredí, alebo ste presne vedeli, aká zápletka sa tam stane, alebo keď človek nepíše rutíne, ako na páse, že teraz nevydáva každý rok alebo 2-krát do roka knihu, tak ju presne vytiahne po nejakom čase svoje zápisky zo šuflíka. Čo tvorilo gro tých zápiskov? Gro bol asi... No presne, ako ste spomenuli tie 3 postavy, tak to sú 3 také jediné skutočné postavy, ktoré sa aj vyvíjajú v rámci toho príbehu. Tak o nich som mal nejakú predstavu a mal som zápisky, že aká tam bude medzi nimi dynamika. A potom som presne vedel, že by bolo fajn to, čo robíme v tom podcaste a čo som robil v svojej práci, že tie filozofické myšlienky dať nejakou inou formou von. Takže aj to bolo, veľa mojich poznámok boli nejaké tie filozofické myšlienky, veľa sa tam rozoberá o čase, o tom vedie ten názov, že nekonečno je teraz, aj v tom úvode, ktorý bude v všetkých knihkupectvách a myslím, že aj na zadnej obálke knihy to je, že prítomnosť a večnosť, že iba to je skutočné, tak to bolo niečo, čo vo mne tak dlho bolo, že to bol ten taký základ a okolo toho sa nejak vystával ten príbeh. Ja som tajne dúfala, že mi poviete, že ste prišli na Oxford a našli ste tam v knižnici, to opäť sa odvolám na vašu knihu, ale ten moment, keď teraz v nádhernej starej knižnici objavíte zväzok mysliteľa, ktorý je pre aj odbornú verejnosť neznámy a teraz tam oprášite tú niekoľko storočnú knihu, tak si hovorím, že Jaro Varchola určite objavil v Oxforde nejakého mysliteľa, ktorého svet nepozná. Nie, to je tá vymyslená časť, ale zase je pravda, že mnohé z toho, čo opisujem, je na Oxforde stále pravdivé, že sú tam také knihy a určite sa dajú objaviť zápisky ľudí, ktorí sú absolútne neznámi pre súčasnosť, že my poznáme zo stredoveku pár ľudí a z neskorších čas, ale nemali kopu svojich súčasníkov, ktorí sa zachovalo málo alebo proste sa nestali takými úspešnými z rôznych dôvodov, možno aj správnych dôvodov, že neboli až takí dobrí a to ich písanie, tie ich diela neboli také výnimočné, ale také veci sa tam dajú nájsť a možno to nie je také, že je to že 500 rokov starý mysliteľ, ale že vedia si, vy viete, že
kto pozná súčasných filozofov? Nikto. Že pre širokú verejnosť, aj pre odbornú verejnosť súčasní myslitelia, ktorí venujú celý svoj život zasvetia nejakému poznaniu, sú absolútne neznámi pre svet. A takých som zažil mnoho. Veď aj často aj mnohí spisovatelia napíšu úžasné veci a aj tak aj tí úspešní stále ich 99% ľudí na svete nečíta. Že keď sa 1% prečíta, tak aj to je mega úspech. A keby som vás poprosila pár vetami opísať knihu, ja viem, že teraz prídu tie dni, kedy sa vás to bude pýtať každý, takže som rada, že sa to pýtam možno jedna z prvých, okrem toho, že ste to museli asi nejako špecifikovať aj vo vydavateľstve, ale keď sa vás teraz niekto z vášho okolia spýta, Jaro, čo si to napísal, tak ako mu pár vetami odpoviete? No poviem, že filozofický román, lebo to je také divné, že čo to je filozofický román, že presne ako sme sa rozprávali, že ľudia nebudú mať tušenie a zároveň filozoficky je, tiež si myslím, že to má takú pozitívnu konotáciu a že ľudia chcú byť zvedaví, chcú sa pýtať, chcú študovať, chcú sa neustále zlepšovať. A čiže určite poviem to a neviem, či to budem nejako rozvádzať. Možno spomeniem, že ten čas je dôležitý, že keď tak nad tým zamyslíme, tak čas absolútne definuje celý náš život a proste máme ho iba konečný počet. A minulosť, nevieme sa mnohí zmieriť s tým, že minulosť už nevyriešime, že často sa pýtame, že aké by to bolo tak a tak a zároveň žijeme príliš v budúcnosti, ale budúcnosť ešte neexistuje a nemôžeme presne ako hovorím, že stávať celé svoje súčasné bytie, celú svoju prítomnosť na to, že raz budem taký a taký, lebo to proste nie je pravda, budúcnosť ešte tu nie je, neexistuje. Čiže určite budem hovoriť, že je to o čase, o tom, ako vnímame čas, ale stále musím poslucháčom pripomenúť, že z toho, ako sa rozprávame, to znie ako super filozofické, ale pre mňa tam je úplne takýto normálny príbeh o nejakých vzťahoch, o niečom, čo sa deje, o nejakej dráme, takejto bežnej. A tá filozofia je iba taký ten bonus, taký ten sprievodca, že pre mňa si to môže prečítať a môže to baviť človeka, ktorý nikdy nečítal žiadnu knihu a okrem Platóna a Aristotela nepozná žiadne ďalšie mená. S tým úplne súhlasím, lebo v Oxforde som v živote nebola a hovorím, že nejaké základné filozofické vedomosti mám, ale naozaj by som s vami nemohla diskutovať v Leibnizovom spolku. A napriek tomu áno, pre mňa je to tiež filozofická kniha, filozofický román, ale nemyslím si, že je to román, ktorý by neoslovil študenta, ja neviem, čo tu v okolí máme, architektúry alebo strojariny, hej, alebo aj nie študenta. Naozaj človeka, čo má chuť spoznávať. Pre mňa tá kniha bola aj o tom, že tá filozofia ovplyvňuje život ľudí aj už len tým, že sa zamýšľame, že dovolíme tej hlave, aby premýšľala nad tou existenciou plynutia času, minulosťou, budúcnosťou. Nech už sa prikláňame k akejkoľvek filozofickej teórii, ale v tej vašej knihe je taký zaujímavý moment, kedy mám pocit, že tá filozofia a jej skúmanie môže človeku, ja to tak poviem poeticky, aj zmeniť život. A tak sa chcem spýtať, že či máte pocit, keďže vás toto vedecké prostredie, ale aj to filozofické celý život obklopuje, že vás nejakým spôsobom aj kreovalo, zmenilo možno váš pohľad na život, na svet, alebo aj na to, ako ste sa v živote rozhodli? Úplne jednoznačne áno, že mnohé knihy, ktoré som prečítal, mi absolútne zmenili život. Niektoré mi nedali spávať, niektoré myšlienky, aj čo som zažil aj počas toho štúdia v Oxforde, že človek proste dozvie nejakú teóriu, ktorá mu, že keď sa na tým, keď to príjme a má otvorenú myseľ, to príjme a zistí, že všetko, čo si doteraz myslel, nedáva zmysel, že zrazu to vidí úplne inak a potom niekedy možno po týždni sa objaví nejaký protiargument, že ale to tak možno nemusí byť, že ten zážitok je silný a ozaj, že je to taký, hej, že týka sa to strašne malého percenta ľudí, ktorí sa tak ponoria do tej vedy, ale je to realita, že sú ľudia, ktorí sú absolútne do toho ponorení, ktorí tým žijú, ktorým to proste nedá spávať a takí ľudia stále existujú a sú a aj to je možno takým cieľom tej knihy, že priblížiť to takej širšej verejnosti, že ako to asi vyzerá a ako hovorím, že až takto nepoznám, zase až taký super vedec nie som, ale mal som šťastie takých stretnúť aj v tom Oxforde, aj inde, že ozaj mysliteľov, ktorí to absolútne žijú a mení im to život, že pre mňa áno, tie veci sú úžasne dôležité, lebo keď niekto príjme, že to je odpoveď na otázku, prečo tu sme, tak to sa nedá, aby to nezmenilo každodenný život. Necháme žiť túto knihu, prichádza akurát na knižný trh, kniha Nekonečno je teraz. Neverila som, že za zvukov zbíjačky sa o nej budem rozprávať a filozofovať, ale tak ja vám želám, aby si našla
tých svojich čitateľov. Kniha, ktorá má pod názov Filozofický román, ale o tom všetkom sme hovorili, to všetko sme si vysvetlili. Jaro, posledná otázka. Je niečo, na čom ešte aktuálne pracujete, alebo máte chuť pustiť sa ako spisovateľ do ďalších kníh? Takú chuť určite mám, ale tá chuť je taká iba potenciálna zatiaľ, že určite chcem počkať na to, ako ľudia, ktorých si vážim, ale aj neznámi čitatelia, že s akým ohlasom sa tá kniha stretne, čo mi povedia, ako sa im bude páčiť, že som na to hrozne zvedavý, veď som veľmi zvedavý človek, tak priznám sa, že som veľmi zvedavý a často sa stane, že tí ľudia si všimnú niečo, čo som ani nezamýšľal, ale možno som nejak podvedome to tam dal, alebo niečo som spomenul, nejaké myšlienky nejakých autorov a oni majú úžasný na to nový pohľad. Takže určite si musím počkať, ale čo teraz tak aktívne vytváram, čo je taká tá kreatívna vec, je ten náš podcast Quantum Idei, tak tam pripravujeme teraz také fyzikálnu sériu podľa fyzika Seana Carrolla, ktorý napísal knihu, že Biggest Ideas in the Universe. Tak vlastne s kolegom neurovedcom to čítame, také tie veľké otázky, ale tento raz vo fyzike, tak to pripravujeme a potom nejaké filozofické témy sa budeme zaoberať filozofiou psychológie, čo sú otázky ako, že čo je to ľudská prirodzenosť, čo je to slobodná vôľa, neviem, že čo to znamená, že vývoj človeka, že kam rastieme, čo to definuje. Čiže zatiaľ kreatívne takto, tak viac odbornejšie, ale uvidíme, akože nevylučujem, že raz ešte niečo napíšem. Počúvali ste zápisník klubu knihomilov.